Dobrý deň. Toto video je zamerané pre užívateľov, ktorí chcú jednoducho pripojiť svoju nabíjacú stanicu do portálu. Náš návod sa sústredí na kľúčové kroky, pričom nezachádza do detailných nastavení. Ak by ste mali záujem o detailné nastavenia, na našom YouTube kanáli HVolt nájdete aj ďalšie videá, ktoré popisujú nastavenie detailnejšie. Prvým krokom je zaistenie, že vaša nabíjacia stanica rozpoznáva svoje hardverové adresy a má správne vytvorené konektory. Táto príprava je kľúčová pre hladký priebeh procesu. Túto časť môžeme skontrolovať v časti FC, inak povedané nabíjacia stanica, po prepnutí do Edit módu, kde si môžeme pozrieť všetky nabíjacie body a ich stav. Ak je všetko správne nastavené, môžeme vidieť, že je nabíjacia stanica live. Má priradenú adresu. To znamená, že komunikuje s riadiacou jednotkou, ale neznamená, že je pripojená k portálu. Následne budeme pracovať s protokolom OCPP, Open Charge Point Protocol. Ako prvé tu vidíme URL. Jedná sa o adresu, ktorú vaša nabíjacia stanica použije na pripojenie k portálu. Táto IP adresa sa dá nastaviť aj manuálne, ale je treba si uvedomiť, že tieto IP adresy nebývajú statické, teda sa periodicky menia. V našom prípade odporúčame použiť HVolt URL na spoľahlivé pripojenie. Cesta path. Toto je špecifická časť URL adresy, ktorú nabíjacia stanica použije na prístup k portálu. Správne nastavenie tejto cesty je nevyhnutné pre efektívnu komunikáciu. Počet staníc. Nastavíme počet staníc, ktoré chceme pripojiť do portálu. Toto číslo hovorí o staniciach, takže ak má stanica viacero konektorov, zadáme len počet staníc, nie konektorov. Device ID. Po úspešnom zapísaní počtu staníc sa nám automaticky vygenerujú Device ID. Vyberieme výrobcu stanice a model stanice. Takto sa zabezpečí, že na portál sa odošle prihlási správny počet konektorov. Preto ich nemusíme zadávať. Toto Device ID vpíšeme do portálu. V nastaveniach nabíjacej stanice zadáme Device ID tak, aby sa zhodovalo s Device ID zadaným v LocalOS. Tento postup je rovnaký prakticky pre všetky nabíjacie stanice od ľubovoľného výrobcu. Device ID môžete zadať ľubovoľné, je však nutné, aby bolo unikátne pre každú nabíjacú stanicu pripojenú na portál. V prípade, že takéto Device ID už na portáli existuje, portál vás na tento problém upozorní. To znamená, že musíte zvoliť iné Device ID. Po krátkom časovom úseku by mala vaša nabíjacia stanica automaticky prejsť do online režimu, čo môžete vidieť aj v nastaveniach nabíjacej stanice, kde vidíte počet spojených staníc k portálu a tiež počet úspešne pripojených. Tieto čísla sa musia zhodovať. Ak sa počet úspešne spojených staníc líši od počtu spojených staníc, znamená to, že takáto stanica na portáli ešte neexistuje a je nutné ju vytvoriť alebo skontrolovať Device ID. Nižšie je možné vidieť stav spojenia pre každú stanicu, čo je nápomocné pri odstraňovaní prípadných problémov. Týmto spôsobom je vaša nabíjacia stanica úspešne pripojená k portálu a pripravená na použitie. Veríme, že tento návod bude užívateľsky prívetivý a ľahko pochopiteľný.